Vítajte v dnešnom videu na YouTube kanáli Kymyslimi v sérii Kymyslimi Info, ktoré je netradičné, špeciálne a hlavne mimoriadne po včerajšej udalosti z dňa 9. oktobra roku 2023. Udalosťou, ktorá nastala je zemetrasenie v okolí obce Ďapalovce, kde bolo epicentrum s magnitudou 4,9 a okruhom 200 kilometrov. Otrasy nebolo cítiť len v Ďapalovciach a okolitých obciach, ale aj v okresnom meste Vranov na Topľov, Humennom, Snine, Medzilaborciach, Stropkové, Svidníku, Bardejové, Prešové, Michalovciach, Trebišové či dokonca aj v Košiciach bolo cítiť. Zem sa chvela aj u našich susedov, ako je Poľsko, Ukrajina, Maďarsko či dokonca aj Rumúnsko, ktoré s nami nesusedí. Zemetresenia na hornom zemplíne nie sú až také typické, aj keď máme tu sopečné pohorie Vyhorlat s rovnomennou sopkou, ktorá je už vyše milióny rokov chvala Bohu vyhasnutá, ale toto zemetrasenie s týmto nemá nič spoločné. A množstvo by ani nepovedalo, že epicentrom je okolie Domaše. Voda nádrž Domaša je rekreačným strediskom, ktoré sa rozprestiera v okresoch Vranov na Topľov, kde je prevážna časť tejto vodnej nádrže, ale aj pri obci Turany nad Ondavo, ktorá patrí pod okres stropkov. V ten večer pred zemetrasením som ležal na posteli a zrazu sa začalo so mnou všetko triasť. Nevedel som, čo sa robí, stratil som poňatia o čase a o svete a držal som sa, aby som z tej postele dokonca ani nespadol, lebo nechybalo veľa. Najprv som mal taký pocit, že niečo sa stalo vonku niečo vybuchlo, niečo vybuchlo dnu, prípadne susedia začali vrtať alebo niečo intenzívne robiť, ale to som ich hneď vylúčil, pretože som uvidel, ako sa roll door skriňa začala hýbať zľava doprava a pozerám, veď to bolo niečo podobné, ako by som išiel do nejakého hypermarketu, kde sa otvárajú tie automatické dvere a zatvárajú sa a po tých 10-15 sekundách to všetko prestalo a už sme boli všetci zalarmovaní, že bolo to zemetrasenie s magnitúdou 4,5 najprv udávané, no ale potom sa to premeralo až na tých 4,9. Informácie ohľadom zemetrasenia, že čo to proste nastalo, tak sme zistili hlavne zo sociálnych sietí. Ja som otvoril Facebook a všetci myslím starostovia, myslím, že všetci priatelia na Facebooku, stránky na Facebooku, dokonca obecné stránky zdieľali, že čo sa to deje, dokonca aj myslím, že Facebookové skupiny to zdieľali, ako je humané Vrano na a tak ďalej, zdieľali, čo sa to deje, že či aj u vás bolo nespočetné množstvo komentárov, ľudia sa strašne báli, ľudia boli prestrašení, ako bolo aj vidno potom v meste, ľudia povychádzali z bytoviek, povychádzali z domov, a stali pre istotu vonku. Následne po tom hlavnom zemetrasení sa začali šíriť ďalšie hoaxy, klamstvá a nepravdy a na sociálnych sieťach sa začali strašiť ľudia navzájom a šíriť všelijaké nezmysly. Kto študoval a študuje, vie, že zemetrasenia sa nedajú predpovedať a určite by to každému docvaklo, keďže by sme vedeli zemetrasenie predpovedať, to znamená, že už o 18 by sme boli pekne zbalení a čakali vonku, prípadne sedeli v autách, alebo boli na nejakom bezpečnom mieste, prípadne ležali pod stolom a boli na to pripravení. Lenže zemetresenia, ako som hovoril, sa nedajú predpovedať, a to je hlavná vec. A s tým súvisí samozrejme aj to predpovedanie ďalších zemetrasení, že ešte bude o 2220, potom o 22.30. Potom ešte niekde bolo, že 23:30 bude o polnoci nad ránom, to boli úplné hlúposti. Samozrejme, dotrasy ešte môžu nastať po zemetrasení. Ako je to zvykom v iných krajinách, ktoré sú na tieto zemetrasenia zvyknuté, kde sa stretávajú litosferické dosky, prípadne sú postihované často tým zemetrasením, ako napríklad Afganistan, Japonsko, naposledy aj Turecko. A takisto sa začali šíriť aj klamstvá ohľadom príčiny vzniku zemetrasenia. Ja sa k tomuto vyjadrovať nebudem, keďže tento kanál je apolitický a nebude riešiť takéto témy. Najviac postihnutou obcov zemetrasením boli samozrejme Ďapalovce, keďže tam bolo vyše 10 domov poškodených a neobývateľných. Samozrejme nejakí obyvateľia boli aj evakuovaní, keďže v tých domoch sa nedá nie že spať, ale proste žiť, keďže všetko je popadané, omietky popadané, konštrukcia domov je popadaná, komíny popadali v mnohých obciach a samozrejme aj v Ďapalovciach. Mimoriadná situácia je vyhlásená pre celý Prešovský kraj, ale hlavne pre obce Ďapalovce, Holčíkovce a dokonca aj obec Kolbovce z okresu Stropkov. E, zastavil by som sa pri Holčíkovciach a Ďapalovciach. My sme boli v tejto oblasti, v oblasti domaše natáčať v auguste tohto roku a z pohľadu môjho, ako toho, čo natáčam tieto videá o našich mestách a obciach Zemplína, mi prišlo smutné to, čo sa stalo, že bolo množstvo domov, množstvo budov, množstvo dokonca aj chrámov poškodených, keďže človek to vybudoval človek to vybudoval, tešil sa z toho a zrazu to musí opravovať, prípadne zbúrať, ak to statika nepovoľuje udržiavať takúto budovu. A množstvo aj chrámov bolo poškodených, ako napríklad v Holčíkovciach starý kostol bol poškodený. Chrám v Pakostove bol poškodený, v Baškovciach, dokonca v Jankovciach som videl puklinu na fasáde. Bolo toho strašne veľa a o domoch ani nehovorím. Samozrejme, materská škola v Košarovciach bola poškodená aj zvnútra a poriadne. Nehovorím aj o Humennom, keďže aj v Humennom boli poškodené ako napríklad Centrum voľného času. E, kúsok stropu sa zrutil. Takisto na mnohých školách boli e, steny poškodené. Takisto bytovky, domy. Všetko, všetko bolo poškodené. Prípadne aspoň nejaké praskliny boli hlásené z týchto budov. Takisto pomáhajú aj množstvo dobrovoľníkov, ako napríklad dobrovoľný asický zbor Karna, Brekov či Myslina. Pomáhajú v Černine s rozoberaním konštrukcií komínov a striech, keďže poprvé zavadzajú a po druhé treba to nejako odpratať a nejako postaviť na novo, aby to všetko bolo tak, ako bolo to v pôvodnom stave. Takisto boli informácie o hľadom toho, že loď na domaši sa začala plaviť po vodnej ploche. Ehm, bolo toho strašne veda a určite sa to hlboko zapíše do pamäte obyvateľov Horného Zemplína, ktorí potrebujú určite pomoc a obyvateľov to zaskočilo. Boli sme všetci vystrašení, čo sa to stalo, ale prežili sme to. Sme tu všetci živí a zdraví. O obetiach sa chvála Bohu nevie a žiadna ani nebola hlásená. Myslím, že pár ľudí bolo v nemocnici, možno zo šoku, možno z zo nejakého zranenia, ale chvála Bohu, nič vážne sa nestalo, sme tu, žijeme všetci. A táto udalosť nás aj posilnila, keďže nie že len jednému jednotlivcovi sa to stalo, že napríklad niekomu spadla strecha alebo niečo takéto a je to kolektívne. V podstate stalo sa nám to všetkým. Mnohé obce boli týmto zasiahnuté, nielen obce, ale aj mesta. Čiže spolupráca je teraz na prvom mieste a samozrejme solidarita s tými, ktorí nemajú kde bývať a nemajú kde sa zdržiavať. Takisto chcem apelovať aj na ľudí, ktorí vedia nejakým spôsobom pomôcť tým, ktorých domy sa stali neobývateľné a ktorí to najviac potrebujú a nemajú strechu nad hlavou. V popise budete mať niekoľko obecných stránok, kde by ste mohli nejakou tou sumou prispieť, prípadne poskytnúť strechu nad hlavou je to fakt žiadané v tejto situácii a videl som množstvo príspevkov a množstvo ľudí, ktorí sú núdzi a ktorí niečo takéto potrebujú ako soľ. Tak verím, že Verím, že sa niečo s týmto urobí a všetko sa vráti do pôvodného stavu, ako to bolo pred tým zemetrasením a verím, že takýto pocit už nikdy nezažijeme a snad sa to už nikdy nezopakuje, keďže je to neopísateľné zažiť niečo takéto. V posledných rokoch toho zažívame veľa. Narasty cien, pandémiu sme zažili, takisto vojny nielen v Európe, už aj v Ázii, prírodné katastrofy a množstvo ďalšieho zlého. Tak verme, že príroda sa umúdri, že sa to nám v našom svete ustáli a bude tak dobre, ako bolo niekedy, že nebudú žiadne takéto udalosti. Samozrejme, niečo sa musí diať, stále niečo sa bude diať, ale verme tomu, že, že už takéto niečo nenastane a ak nastane, tak nech to bude čo najmenej škody pôsobiace a najmenej újmy na zdraví pôsobiace. A nakoniec by som toto video zakončil takou víziou do budúcnosti tohto formátu Kymyslými info, keďže je to dobre sa aj takto vyrozprávať a priniesť nejaké zaujímavé informácie pre nás hornozemplinčanov, ale aj dolnozemplinčanov a ľudí žijúci v okolí a iných, ktorí sme v podstate zvyknutí na tie mainstreamové správy, ako máme samozrejme aj nejaké reportérske služby a stránky zamerané len čisto na zemplín, ale možno nie až do takej miery, ako by to možno aj malo byť, a tým pádom by som vám mohol ja ako YouTube kanálky myslím prinášať nejaké tie hlavne a hlavne dobré správy z nášho regiónu. Napríklad jednu, ktorú mám pripravenú. Nie je to možno dobrá správa pre všetkých obyvateľov Horného Zemplina, ale je to určite dobre počuť, že napríklad v obci Slovenska volová z okresu Humenné od obecného úradu sa pomaly, ale isto finišuje s výstavbou nového chodníka až po konec obce smerom na Gruzovce. Viac informácií o hľadom iných obcí a miest v Zemplína nemám, keďže toto je hlavne tak, ktorú som si všimol za tieto posledné dny a nič iné nepripravoval. Nemôžem ani povedať, že sa vám toto video páčilo, keďže nie je to video určené, aby sa niekomu páčilo, ale je to informačné video o hľadom udalosti, ktorá nastala. A verím, že takýto format videí prinesie novinku do YouTube kanálu Kymyslimi a samozrejme aj novinku k vám, k divákom, ktorí budú takéto, dajme tomu, podcasty, prípadne nejaké prezentovanie aktualít z horného a dolného zemplína na tomto YouTube kanáli, kým myslím sledovať a zaujímať. Tak verím, že sa vidíme v ďalšom videu na YouTube kanáli, kým myslím živý a zdravý a bez nejakých ďalších takýchto videí a udalostí. Majte sa pekne, želám vám krásny zvyšok pracovného týždňa a nabehnite do víkendu. Tou pravou nohou oddychnite, zrelaxujte a zatiaľ sa majte.